Vieš, ako sa hovorí, že dvakrát do tej istej rieky nevstúpiš? Áno, áno, viem. Viem, ale je to hovadina. Teda nie je, ale ľudia to používajú nesprávne. Nebrav. Áno, lebo oni to myslia tak, že neurob tú istú chybu dvakrát, ale v skutočnosti to znamená, že všetko sa mení. Voda v rieke plynie a tým pádom nikdy nevstúpiš do tej istej rieky dvakrát. Aha, takže nielen doktor, ale aj filozof. Áno, filozofuje mocno a rýchlo. Aj pred sexom? Vtedy menej. Uh-huh, a počas? A vtedy najviac. To je fajn, pretože je to sexy. Fakt? Mal som to robiť aj vtedy, keď sme spali spolu prvýkrát. Nie, pretože to nebola tá istá rieka, nebola to tá istá Agata Janošová, ten istý Braňo Srnčík. Toto je prvýkrát. Súhlas. Súhlas. Ty to vieš robiť, aj keď oni sú dole? No, musím, lebo inak by som musel byť v nich. Ah.